gente vê os passos. Myslím, že tá jesenná časť Spartaku Trnava sa niesla v znamení pomerne úspešných výsledkov, pretože mužstvo začalo jesennú časť hlavne v tých pohároch veľmi úspešne. Skončili sme, dá sa povedať, až v treťom kole pohárovej Európy, čiže tie zápasy boli veľmi príjemné a tie zážitky všetkých divákov boli veľmi solidné. A týmto chcem poďakovať aj teda realizačnému týmu a hráčom za tú jesennú časť, že sa snažili teda maximálne reprezentovať Spartak Trnava na tej najvyššej športovej úrovni. Zároveň pred jarnou časťou ligy tešíme sa, že začína už tá jarná časť, pretože 26. novembra bol posledný zápas v Trenčíne a ubehlo vyše skoro 100 dní teda odtedy a bez ligového futbalu je nám všetkým dlho. Hráči sa, myslím, zodpovedne pripravovali, bližšie k tomu povie pán tréner a hráči v tej zimnej príprave. My sme sa snažili ako manažment klubu a vedenie klubu zabezpečiť teraz hlavne spolu s majiteľmi kvalitnú zimnú prípravu, keď hráči absolvovali dve sústredenia v Luhačoviciach a v Turecku a plus tie zápasy, ktoré boli na Slovensku. Ešte čo sa týka štruktúry klubu, chcel by som samozrejme pripomenú tú udalosť smutku, ktorá sa stala, ktorá nás všetkým mrzí, že teda pán Kuna 1. februára zomrel ako prezident klubu. Majitelia spolu s dozornou radou to budú riešiť najbližších dňoch, to predstavenstvo klubu bude a budeme zasadať tieto veci. Samozrejme, a druhá vec, klub sa rozšíril o šikovných pracovníkov. Máme tu pána Ondrejku, ktorého nikto nepredstavil zatiaľ. Je to marketingový pracovník, ktorý by mal v klube pôsobiť PR, ako PR manažer a marketingový manažer FC Spartak Trnava. A ďalšie zmeny, ktoré nastali v klube, myslím, že by ja zhodnotil podobne pán trenér, čo týka hráčskeho kádra, príchody a odchody hráčov. Z môjho pohľadu na úvod je to všetko, ja týmto odozdávam slovo pánovi Hoftichovi, nech sa páči, aby vás uviedol do obrazu. Thank
Já bych ani, já bych na začátek nemluvil moc dlouho, protože vlastně z ty všeobecné informace, jich máte dost, jak nazbíraný z médií, tak vlastně sledováním dění v toho klubu proběhly tady nějaký zásadní odchody, jako je Korokone, Oravec, Bernard, Diallo, některý vynucený, některý v podstatě i takovou změnou filozofie, kdy chceme, aby opravdu hráči, kteří hrajou za Spartak, hráli za Spartak a nemysleli v první řadě na sebe. A u Kora tam ty situace byly jasný, byl velmi, velmi dobrý fotbalista, který dneska hrají ve francouzské lize, ale ten nás postavil před o toho věc a bohužel se to nedalo řešit nějak jinak, než takže se to vlastně vyřešil on sám. A co se týče spíš nepříjemnějších věcí, tak to bylo zranění Máry Kaščárka v závěru podzimu a zranění Jirky Koupského hnedka na úvod sezóny, což nám udělalo velký škrt přes rozpočet právě z důvodu toho, že u Koupského jsme byli rádi, že se po třech zápasech, co tam měl pauze, nebo štět, vrátil na konci podzimu do kádru a tam jsme vlastně museli reagovat, chvilku jsme ještě čekali na to, jestli ten zdravotní stav opustí, potom jsme museli zareagovat rychlým příchodem Jirky Kaufmana, ale řeknu vás, že pozitivní zpráva je, že Koupský přesto zranění toho vazu, který tam má, tak to už začíná trénovat a věřím, že příští týden se připojí k mužstvu. Na margo těch odchodů zase řeknou příchody, podařilo se jít do výměny Hugo Bernard proti Karolovi Pavelkovi, což je, oba dva jsou hráči velmi šikovní s potenciálem střílet branky, ale oba dva ve svým klubu už trošku zastagnovali. Takže věřím, že Karolovi se u nás bude dařit. Přišel Petr Kuračka, zkušený hráč ze Zlatých Moravců. Věřím, že s Mirokaranem vytvoří silnou dvojici. Přišel Listenamov, dokončovatel, zraněnej ve Slávy, ale už taky by měl být v pořádku. Míšo Gašparík netřeba představovat. Jsem rád, že se vracejí hráči, když je to třeba jenom na hostování, ale který mají vztah Trnavě, trnavskému fanouškovi. To stejný platí o Lubošovi Kamenárovi, taky přišel na půlnoční hostování, taky klub, který tady působil a pak jsou tady dva hráči s potenciálem spíš do budoucna jako Martin Švec a Ivan Šranc. Připojil se k nám mladý Jimmy Ba z dorostu. Takže máme ten mančel na míchaný ze zkušených hráčů, mladých hráčů. Věříme, že prostě ten mančel bude mít potenciál i nějaký vývoje a co se týče přípravy, tak proběhla standardně, řekněme v nějakých dobrých momentech, horších momentech. Měli jsme sérii těžkých zápasů v Turecku, kde nás prověřili soupeři zvučných men z toho východního bloku a my jsme do těch zápasů šli v plný únavě, takže si hráči rozkoušeli v plný zátěži, jak reaguje tělo a jsem rád, že na závěr přípravy jsme zvládli porazit z 3-0 a už se všichni těšíme na ligu a těšíme se na trnavského fanouška a věříme, že budeme hrát tak, aby jsme se pohybovali na špici, aby lidi měli důvod nás podporovat v první míře. Ďakujem pekne trenerovi Pavlovi Hovtichovi. Teraz by som poprosil kapitána mužstva Mira Karehana a potom Miloša Hanzela o prípadné postrehy prípravy z kabíny. Ja si myslím, že kapitána prebehla v absolútnej pohode, že to mužstvo je, čo sa týka fyzickej prípravy, na veľmi dobrej úrovni a ja myslím, že to najdôležitejšie sa odpustí dohrávať v hlavách každého jednotlivca. Keď každý to bude mať hlavy uložené, tak potom máme šancu na dobré výsledky, pretože futbal sa nehrá len nohami, ale ja si myslím, že to je všetkým v hlavách. Samozrejme, že našim cieľom, alebo tak sa o tom bavíme aj v kabíne, že bolo by zle, keby sme padli z toho tretieho miesta, ktoré myslím si, že zaručuje štart v Európskej lige pre budúcu sezónu a každý jeden z tej kabiny si uvedomuje, aké zápasy sme tu odohrali na jeseň minulého roku, že či už to bolo Leski Sofia alebo Lokomotiv Moskva, že boli to výborné zápasy a v podstate pre niektorých chalanov, keď prišli na ten štadión v Moskve, tak boli z toho viac menej zaskočení a to môžem povedať za seba, že to iba Lokomotiv Moskva a štadión na špičkovej úrovni, takže určite každý jeden z toho mužstva sa bude snažiť, aby sme mali nejakú takú šancu aj v budúcej sezóne hrať na takom štadióne.
Tak aby som povedal, že vlastne celé mužstvo, celá kabína sa teší na začiatok ligy. Prvé kolo sa odložilo, mali generálku so Zlínom, ktorú sme úspešne zvládli. Sme dali tri góly a verím tomu, že takto bude pokračovať ďalej, že doma so Zlatými Moravcami a ostatné zápasy dovedeme do úspešného konca, že prilákame svojou hrou, svojím nasadením divákov na tribúny, kde sa budú baviť futbalom. A čo sa týka cieľov, tak ako Miro povedal, chceme skončiť do 3. miesta, zabezpečiť si účasť v tých európskych súťažiach a najdlhšie atakovať prvé miesto. Ďakujem pekne. V krátkosti by som pár vetami vám povedal niečo aj z oblasti toho marketingu a pripravovaných promovácií, ktoré chystáme počas jarnej časti sezóny, pretože naďalej chceme, aby tie tribúny na štadióne Antona Malačínskeho sa zaplňali viac a viac, čo teda je jednak aj hrou a dobrými výkonmi a výsledkami a mužstva, ale samozrejme snažíme sa aj my to podporiť. Štandardne zostáva, tak ako bolo po minulé sezóny, tak bude aj teraz v jarnej časti tzv. Rodinný futbal, ktorý je určený pre deti, najmä teda deti a mládež, čo je sprevádzané s prievodnými akciami pred každým zápasom, kde potom následne umožňujeme vstup do toho rodinného sektora deťom a rodičom, ktoré samozrejme je spojené aj s občerstvením a je tam starostlivosť hostesiek aj v detskom kútiku o tie deti. To je vec, ktorá teda zostáva. No a pripravili sme do jarnej časti tri nové projekty, tzv. Rodinné lístky 2+1, kde bude vyhradené miesto na nekryté časti východnej tribúny, čiže tu, kde sa nachádzame, pre rodiny s deťmi. Ak prídu dvaja dospelí v sprievode, ak príde teda dieťa do 15 rokov v sprievode dvoch dospelých a zakúpia si dva lístky v hodnote 8 eur, čiže každá dospelá osoba po 4 eurá, tak dieťa do 15 rokov má automatický vstup zadarmo na zápasy Spartaka Trnava. Ďalšie dve veci. Promo akcie, dnes sme začali jednu. Pripravili sme dva projekty, volajú sa Andel deťom, druhý sa volá Andelský vidiek. Dnes sme absolvovali práve s Lubošom Hanzelom a s Lubošom Kamenárom prvé stretnutie na základnej škole v Trnave na Dutovej ulici, kde našim cieľom je čoraz viac a intenzívnejšie si získavať fanúšika a stretávať sa s fanúšikmi. Či už to je teda na tých základných školách na prvom a druhom stupni, tu je určený projekt Andeli deťom, kde následne všetky zúčastnené deti, ktoré si majú možnosť zasúťažiť na tej škole s tými našimi hráčmi, zažonglovať, zastrieľať na bránku, pripravujeme besedy a ďalšie podpisové akcie, tak následne tieto deti sú pozvané na najbližší ligový zápas na štadión zadarmo. Čiže snažíme sa aj takto pritiahnuť mladých. Cieľom toho je, aby aj oni na ďalší zápas dokázali stiahnuť ďalších mladých, prípadne rodičov a tak ďalej. Druhý projekt, Andelský vidiek, je veľmi podobný tomuto. Je zameraný pre vidiecke kluby v oblastných súťažiach, kde poskytujeme klubom lístky na najbližší domáci zápas s tým, že časť tých prostriedkov z toho lístka predaja ostáva priamo tomu vidieckému klubu, čiže podporujeme aj samotný vidiecky klub. A takisto tam budú prichádzať dvaja hráči, ktorí absolvujú s tým dedinským klubom nejaký krátky tréning, besedu s fanúšikmi, autogramy a tak ďalej. Zaujímavosťou tohto projektu je to, že vidiecky klub, ktorý predá v tej svojej obci najviac lístkov na dané zápasy, získava takú, myslím, že senzačnú cenu pre tú dedinu, a to začiatkom júna tréning na hlavnom štadióne Antona Malatinského pod vedením trénera Pavla Hostika. Čiže príde sem ten vidiecky klub z nejakej nižšej súťaže, ktorý predal najviac lístkov počas tej jarnej časti, a s pánom trénerom absolvuje tréningovú jednotku a navyše tento tím dostane od nás ešte aj sadu dresov. Takže snažíme skutočne každú cieľovú skupinu sa osloviť, či už je to deti, mládež, regióny, vidiek a tak ďalej. To je z týchto aktivít. Poslednú vec, ktorú chcem povedať,
snahe zvýšiť a sprehľadniť, nejak zefektívniť opatrenia pri vstupe divákov na štadión, sme prijali nejaké nové zmeny od jarnej časti, a to, že pôjde o tzv. Trojstupňové kontroly, kde doteraz pri vchodoch boli usporiadatelia, respektíve člen SBS-ky, teraz k nemu pribudne ďalší člen SBS-ky z inej, a takisto sú inštalovaní pri každom vchode aj kamerový monitorovací systém. Týmto nechceme nejakým spôsobom kontrolovať ani tak fanúšikov, ako skôr si odsledovať, aby skutočne každý divák, ktorý prechádza turniketom, tak išiel s platným lístkom a riadne teda si ho zakúpil a zaplatil. Týmto chceme zase zefektívniť a zvýšiť aj tú návštevnosť na štadióne. Chceme upozorniť divákov, aby to pochopili a chápali v tom smere, že nebude sa stávať, ako povedzme v minulej dobe, že je naval na turniketoch tesne pred zápasom, turnikety sa otvoria a diváci sa vpúšťajú. Toto proste v jarnej časti robiť nebudeme a preto chceme apelovať a vyzvať všetkých divákov, aby chodili na stretnutia v dostatočnom časovom predstihu, pretože ten turniket má priepustnosť, myslím, 6 divákov za minútu, takže skutočne nestačí prísť o 5 minút pred zápasom alebo 10 minút pred zápasom, aby sme predišli zbytočnej nervozite. V záujme toho, aby sme tých divákov pritiahli vo veľa skoršom čase na ten štadión, ako je samotný výkop zápasu, budeme pripravovať aj sprievodné akcie, to znamená, či už nejakých spevákov, hostí vzácnych a tak ďalej, aby tí ľudia boli motivovaní prísť na štadión určite skôr pred tým zápasom a vyhli sme sa tlačeniciam. Posledná vec špecifická je pred týmto zápasom. Klub Spartak Trnava sa pripravil zorganizovať legende nášho futbalu pánovi Jozefovi Adamcovi k 70. jednu milú slávnosť, milú udalosť. A pred zápasom práve tohto zápasu si ho uctíme. Je pripravená skutočne pekná slávnosť, moderovať ju bude pán Karol Polák. Odznejú tu nejaké skladby, bude tu narodeninová torta, ohňostroj, pyrošov. Čiže skutočne si klub Spartak Trnava chce uctiť túto legendu. Ten začiatok by mal byť o 16.45 tej udalosti, ale s tým, že samozrejme ešte to presne upresníme vydanie správy v agentúrach a takisto aj na stránke Spartak.sk. Toľko z týchto mojich akcií. A teraz by som otvoril priestor na vaše otázky. Ešte predtým informáciu. Tak ešte poprosím pána generála. Ešte by som vás chcel poprosiť a informovať. Prišlo nám práve dnes popoludní TV prenosy v jadnej časti Celkoligy. Zatiaľ je odsúhlasených 6 prvých kôl. To je posledný návrh Digisportu, už aj odsúhlasený Unii ligových klubov, prezidentom Unie. S tým, že Spartak Trnava hrá 23. kolo doma s Dunajskou Stredou 17.30 v piatok, 23.3. Čiže z týchto šiestich kôl na jar, prvých šiestich kôl na jar, máme jedno stretnutie doma v piatok, 23.3.2012 s Dunajskou Stredou. A ďalšie kola, ktoré sú od 25. kola, je tam návrh televízneho stretnutia Slovan Trnava, tiež piatok, ale to ešte budeme rokovať so Slovanom, pretože Slovan má návrh na nedeľu ten zápas, takže to nie je ešte potvrdené. Ďalej tam je zápas 27. kolo Trnava Senica, 28. kolo Žilina Trnava a 29. kolo Trnava Trenčín. Čiže potom vlastne 4 kola, po sebe, ktoré idú od 26. kola do 29. 4 krát bola Trnava televízii, dvakrát doma a dvakrát doma a dvakrát vonku. Na Slovane a v Žiline a doma so Senicou a Trenčinom. Všetky stretnutia televízne podľa tohto návrhu sú o 17.30. Čo sa týka ešte, možno vás bude zaujímať začiatky ligových stretnutí, že prečo sme to dali na 17.30 a od apríla, dá sa povedať, od zápasu po Prešove, z Prešova hráme doma 17.30,
cez pracovný deň a potom už sú zápasy 19:30. Išli sme v tých tendenciách minulého roku, keď diváci si prijali tieto začiatky asi v týchto časoch, plus Unia ligových klubov má tieto termíny 16:30, 17:30, 19:30. Čiže dodržujeme aj líniu Unie ligových klubov a plus našich fanúšikov. Pán inžinier Guláš urobil taký prieskum aj s fanklubom, myslím, že sa zúčastnilo na tom viacero ľudí aj z fanklubu, aj normálni diváci, ktorí mali takú predstavu, že by sa tých mesiacov hralo 17:30, teraz v marci a potom 19:30, aby stihli z roboty prísť na tie zápasy. Čiže asi to je súčinka začiatku zápasov a poslednú vec snáď k tomu, že Trnava ozaj je futbalové mesto a ľudia sú tu hladní po futbale. Bolo vidieť aj teraz, sa tu urobil prvýkrát po dlhom čase futbalista roka. Anketa, bolo to vyhodnotenie v Dome kultúry a všetci sme veľmi radi prijali umiestnenie našej legendy, dá sa pán nášho najlepšieho hráča, pána Karhana, ktorému dali hlas diváci. A považujeme to za veľký úspech, pretože diváci sú tým meritkom kvality každého hráča a dostal ocenenie divákov. Myslím, že tá akcia dopadla veľmi seriózne, to trvalo a solidne a boli všetci s tým spokojní. A ešte by som vyhodnotil snáď tie priateľské zápasy. Chceme tiež poďakovať za účasť fanúšikov, aj keď bola veľká zima. S Baníkom Ostrava prišlo veľa divákov na Lokomotívu, takmer vyše 1500 ľudí. Bolo na priateľskom zápase a tu na zápasoch doma s Jihlavou a so Zlinom takisto boli divákov bolo toľko, že by nám to mohli zavídiť kluby, možno ktoré nemali na ligových zápasoch toľko divákov, ako my na prípravu. Tak veríme, že naši chlapci budú tých výkonov napredovať, nadviažu na jesennú časť a divákov aj týmto pozývame do na štadión, teda aby začali v hojnom počte ešte chodiť, aby pozbudzovali chlapcov a veríme, že vytvoríme perfektnú atmosféru. Ďakujem. Ďakujem pekne. Tak pred tými otázkami ešte jedna informácia odo mňa, týkajúca sa vás novinárov. Snáhne teda zlepšiť podmienky aj pre vás počas tých zápasov. Sme pripravili viaceré nové veci. Ja teraz tým nebudem nejako zaťažovať. Po skončení tlačovej konferencie dostanete akreditácie. A na tom CD-čku, čo ste dostali, čo som hovoril, máte aj ďalšie nejaké také nové veci, ktoré vás budú čakať počas toho ligového a najmä teda po skončení zorného ligového zápasu. Tam si to všetko nájdete. Priestor teda pre vaše otázky, poprosím vás redakciu a meno redaktora. Nech sa páči. Ak sú teda otázky. Miroš Paček, televízia Markíza. Už to pán Valo spomínal, tie tri zápasy. Vonku Slovan, doma Senica, vonku Žilina. Je to začiatkom apríla. Je to tá kľúčová fáza vlastne celé sezóny pre vás? Mikrofóny sú primierové, tak poprosím aj robiť. Myslím, že sú to dôležité zápasy, ale v podstate tá liga je taká vyrovnaná, že každý dokáže poraziť každého. Je ukázala to u nás streda. Doplatili sme na to niektoré šove, takže budú to dôležité zápasy, ale keď by sme v tých zápasoch získali, neviem, 9 bodov, že všetky 3 vyhráme a prehráte potom, ja neviem, v Prešove alebo v Košice, alebo takže sú to dôležité zápasy, ale myslím si, že tá dôležitosť je rovnaká ako pri všetkých iných zápasoch. Tréner Hofty, má k tomu niečo iné, či? Súhlasím s kolegou. Nech sa páči, ďalšia otázka. Michal Bachratý, Digisport. Ako to je možno s tými zranenými hráčmi Tomáček dlhodobo? Toho ste nespomínali? Tak Laco už sa pripravuje s mužstvom. Samozrejme, sú tam nejaké resty, ale vidíme, že na začiatku januára to vypadalo, že to bude dlouhodobá záležitosť, to potáhne sa niekdy do apríla, teď sme optimističtejší a vidím, že v horizontu 3 týdnu, 14 dnů by mohl s mužstvem už třeba i maličku. Jirka Koupský, tam znovu zopakuju, tam bylo potvrzený předvedení zadního křížového vazu. Jsou tam dvě varianty, jedna je, že vlastně to zranění už třeba delšího charakteru a už s tím hrál díky svalové konstituci, který on má. Druhá varianta je samozřejmě, že se potvrdil nejhorší, že to s tím prostě nejde, tak bude dlouhodobě mimo, ale já jsem v tomhle pozitivní, a protože vidím, jaký pokrok udělal teď při
tréninku, jak na autopedu, tak při běženským, tak věřím pevně, že bude připraveno to jeho. Ďakujem pekne. Ďalšia otázka. Miroka nám na futbalistovi roka spomenul, že Trnava chce titul. Tu sa o tom veľmi nerozpráva. Na mne sa bude. Áno, áno. Trnava chce titul už 39 let, jestli sa nepovedem. Ja říkám, že z mýho pohledu si tady z toho divák vytvořil až tak trošku trauma, že víceméně nebere takový ty mini úspěchy, co třeba přitom byly u různých jiných generací a každý zápas prožívá, takže vždycky já po zápase po vyhraném slyším během půl hodiny, koho zase máme příští týden a jak to zase bude vypadat, takže lidi by si tady měli ten fotbal přece jen trošku užívat a umět si vychutnat vítězství. Je jasný, že ten titul by tady chtěl každý. No a říkám, když jsem sem přicházel v létě, tak to nebylo nastavené, takže musíme hrát o titul, bylo to nastavené, aby jsme konzolidovali kádr a prostě patřili ke slovenské špičce a po nějakým časovým horizontu opravdu měli reálnou šanci ten titul atakovat a letos jsme v podstatě v té špičce po podzimu. Naším cílem je jednoznačně z té špičky nevypadnout, i když to bude těžké, protože tam jsou velmi silný soupeři a je nás tam prakticky 6, takže bude strašně důležitý začátek a pokud se v té špičce samozřejmě udržíme a bude reálná šance hrát o titul, tak kdo by nechtěl hrát o titul. Ale no a říkám, postavit si to jako, že cíl je titul a potom být frustrovaný z toho, že skončíme na, řekněme, dalších dobrých pozicích, je podle mě špatně a no a říkám, lidi by se měli podle mě trošku víc užívat jednotlivé zápasy a ne pořád přemýšlet jako titul. Samozřejmě, že naším cílem, to, co řekl tady Šogo Hanzel, je jednoznačně o ten titul se rvát, jestli to bude letos nebo příští rok a v dalších letech, ale jsou tam soupeři, vždycky není to. Není ten fotbal bohužel o tom, co chceme my, ale jsou tam i soupeři a ty jsou určitě velmi silní. Pán Hovtík, posilnili jste se na brankářském postě, jako to po té přípravě vyzerá? Hovorili jste, že můžu zabojovat o post jednotky, tak jako to teraz s ním vyzerá? Tak já jsem hlavně rád, že jsme se posilnili na tom postu, protože na podzim jsme tam měli úplně optimálně vychytaný a teď kvůli tomu, že máme dva velmi dobrý gólmany, ať je to Raška, ať je to Kamenár, oba dva mají své zkušenosti, své řekněme přednosti, své slabiny, ale každopádně je to velmi silná brankářská dvojice a my na to budeme reagovat zápas od zápasu, ani tady nebudeme vyhlašovat, kdo je jednička, kdo je dvojka. Já jsem rád, že jsou tady dva kvalitní golmani. Oba dva poctivě pracují pod Andrejem Kostolanským, perfektně trénují, těší se. Tady brácha Hanzel, Kamenáru, brácha Hanzel, vám Holžice, se těší bratr Kamenáru. Takže já jsem rád, že máme dva golmany, kteří jsou velmi dobrý. Ďakujem pekne, jsou ještě nějaké otázky? Nech sa páči. Horvát internetový portál Billy Andeli. A oceňujeme snahu klubu už dlhodobu o prispôsobenie časov, teda tak, aby to vyhovovalo predovšetkým divákom. A preto moja otázka znie, nie je na klub, ale okolnosti, ktoré viedli k tomu, že stretnutie v Ružomberku sa hrá v takom typicky futbalovom čase v piatok 14:30. Z čoho to vzniklo a či bola nejaká snaha klubu to prispôsobiť? Tak to stretnutie sa malo hrať pôvodne 10. marca v sobotu, ale vzhľadom k tomu prišiel nám list na Uniu ligových klubov, kde sme zasadali výkon výboru Unie. Prišiel list z Ružomberka aj z tej komisie, ktorá z volebnej komisie, že proste v deň volieb nie je možné uskutočniť to stretnutie, pretože aj policajný zbor nedokáže zabezpečiť toľko akcií a proste má byť kľud na tie voľby. Čiže prijala Únia to rozhodnutie, akceptovala požiadavku policajného zboru aj volebnej komisie, aby sa stretnutie v Ružomberku preložilo, lebo to preloženie stretnutia žiadal Ružomberok. A my sme v podstate povedali, že nám by lepšie vyhoval možno ten čas 17:30, lenže v tomto prípade domáci klub má právo si povedať čas toho stretnutia. Dali to na 14:30, nezdôvodňovali to, ale čo som tak sa bavil, bolo to aj možno kvôli klimatickým podmienkam, že predsa, že ten chlad v tom Ružomberku ešte v marci je veľký a
že možno viac ľudí príde o tej 14.30, keď na druhej strane sa robí väčšinou podnik do 16. hodiny. Mali sa ozvať týždeň pred tým zápasom z Ružomberka, dnes som telefonoval aj s pánom Buňadým. Ružomberok zatiaľ žiadnu zmenu termínu nenahlásil, on je domáci klub, on má právo rozhodnúť o toho, ktorej sa bude hrať. Čiže my ako Trnava do toho nemáme čo povedať v podstate. My musíme akceptovať termín, ktorý navrhne Ružomberok a ktorý schválil umiali iných klubov. Nepripadala do úvahy vôbec ani nedeľa? Nie, o nedeli sa nebavilo vôbec. Ale môžeme to ešte zistiť, môžeme po tlačovke si sadnúť v kancelárii, zavolám ešte raz do Ružomberka priamo generálneho manažera, ale tam v podstate tiež predstavenstvo klubu takýto návrh malo. Čiže my ako rovnocenní partneri, tak my keď si v Trnave určíme nejaký čas a nejaký termín, druhý klub nám môže do toho ako nejaké návrhy dávať, ale my sme ako rozhodnúci klub. A oni 14.30 dodržali termín, pretože ešte marcové termíny sú 14.30 podľa rozpisu súťaže. Čiže normu futbalov dodržujú, ale my ako môžeme to namietať, ale zase treba potom písať žiadosť na Uniu. Proste sú to také veci, ktoré nerobia dobrú krv medzi klubmi a myslím, že teraz aj medzi klubmi v lige sú veľmi korektné vzťahy. Aj na tej Unii ligových klubov pravidelne teraz zasadáme a väčšinou sa snažíme byť ústretový jeden voči druhému a nerobíme si nejaké naprieky, takže ja viem, že ten termín je šibeničný, ale bohužiaľ zatiaľ platí takto ako. Ale nech sa páči, hovorím po tlačovke, môžeme si sadnúť, príďte ku mne dokonca, ale zavoláme priamo generálneho manažera Ružomberka a on nám dá k tomu vysvetlenie. Presne ako. Napísať môžeme ešte žiadosť, že trvá mi na 17.30, ale vám hovorím podľa noriem futbalových, tá naša žiadosť bude neopodstatná, pretože oni keď povedia, že som aj na 14.30, tak sa na 14.30. Keď môžem akože v podstate vám aj odpovedať, že je to už dosť neskoro a pre nás, pre fanúšikov je vždycky lepšie, keď je to hociaký zlý termín, aby sme ho vedeli dostatočne dopredu a nejako sa stávalo v minulosti, že sme v piatok nevedeli, alebo týždeň predtým nevedeli, či sa hrá piatok, sobotu alebo v nedeľu. To bol jeden zápas so Slovanom v Bratislave. Ale považujem to už za konečné riešenie a nechceme do toho nejakého sa. Pán Hora, by som snáď povedal, aby si dali veci na pravú mieru. Digisportu, dal som sa Digisportu. Môžem vám povedať k tomu ešte bližšie informácie. Na výkonnom výbore Unie ligových klubov a na prezidiu, kde boli všetky kluby, sa povedalo, že nevie sa presne, aké budú zápasy. Dnes došlo toto. Čiže samozrejme, my by sme tiež radi vedeli dopredu veci, ale Digisport je firma, ktorá má oficiálne podpísané zmluvy a ktorá keď určí, že to bude tak alebo tak, tak my to musíme rešpektovať, lebo tá zmluva je podpísaná medzi Unió ligových klubov, Digisportom a myslím, že ešte UEFA je v tom. Ak sa mýlim, ma môže opraviť tu pán z Digisportu. Čiže my, keď napríklad teraz je tu zápas so Slovanom v piatok, už mi volal teraz 15 minút pred tlačovkou pán Kašpar, že oni chcú hrať v nedeľu. Takže vy ako môžete povedať, že ja som vás informoval, že v piatok a možno to raz dohodneme večer, že sa bude hrať v nedeľu alebo do večera. Viete, futbal dnes tak aj kvôli ihriskám, aj kvôli týmto veciam, že aj kvôli tým marketingovým partnerom, že tie termíny sú také, aké sú, ale čo sa týka vašej otázky, ja si myslím, že vládi zo 100% 99% termíny boli dohodnuté a nemenili sa. Práve, že tá stabilita je tam podstatná a práve, že to kvitovali všetky kluby, že málo kedy nejaké zmeny sú. A čo sa týka volieb, tak to zmenil teraz Ružomberok, to nebol problém Trnavy ani nikoho, vy z Major proste. Sú voľby a v čase voľby nemôže byť zápas. Ružomberok, ale môžete, kľudne príďte do kancelárie, zavoláme pána Bajaníka, pán Bajaník je generálny manažer, tam nový, zavolám a ja nám povie podrobné vysvetlenie ešte, že prečo trvajú na tom 14. Keď môžem, ja ešte druhú otázku, túto tému by sme mohli takto uzatvoriť. S tým, že tie zmeny, ktoré sú teda aj v tej okolo futbalovej atmosféry, okolo klubu, sú teda pozitívne vnímané, ale fanúšikovia sa pýtajú jednu takú vec, že funguje oficiálna stránka Spartaka, ktorá nie je aktuálna, ale je druhá stránka, ktorá funguje. Či sa rokuje alebo uvažuje o tom, že by sa stala oficiálnou, alebo tá spolupráca, ako bude prebiehať? K tomuto môžem povedať, že myslím, že to bol prvý deň, ako som sem prišiel, 1. alebo 2. februára, sme sedeli s vlastníkom stránky Spartak.sk a všetky kroky smerujú k tomu, že toto bude v budúcnosti oficiálna stránka klubu.
ešte by som možno len dať tú otázku na oblačenie, stanov do drilu, prítomnosť využiť. Otec bude mať teda v sobotu veľkú oslavu. Ste stihli aj v rodinnom kruhu nejaké oslavy? Áno, samozrejme. Minulý víkend sme mali takú menšiu rodinnú akciu v jednej reštaurácii, na ktorú na obed, ale bola veľmi krátka, lebo na to sme utekali, začali sme o 12. a na to sme utekali hneď sem na štadión na ten prípravný zápas na druhu, takže sme si to moc nejako neužili, sme sa tešili, že sa s tým boli. Takže bola len taká veľmi krátka, ale taká veľmi úzka spoločnosť. Ďakujem pekne. Ešte myslím, že otázka, nech sa páči vzadu. Daniš, Spartak.sk. Ja sa ešte spýtam, ocenil tu meno Koro Kone, prestup do Francúzska. A teraz spätne, keď sa pozrieme, ako hodnotíte klube ten prestup? Dalo sa počkať, ste s tým spokojní, ako sa to celé vyvrbilo spätne, lebo postupovali by ste dnes inak? Tak ja řeknu za sebe, než ešte pán Lovič. Ja znovu zopakujem, ja som skoro mluvil ve středu, než sa to znova naposlovanú. A prosto korektně jsme se pobavili, došli jsme k dohodě, že on je nespokojený s některýma věcmi v klubu. Vesměs to bylo to, že opravdu měl pocit, že tady kolem něho neskákáme, kolpíska a víceméně mu nevěnujeme pozornost. V podstatě takovou, jakou by se on zasloužil, což není pravda, to vyvrátil počínaje Maserem. Končil panem Valovičem každý. Rozešli jsme se naprosto v pohodě s tím, že nebyla řík žádný manažerovi a druhý den rozešli jsme se s tím, že vlastně odehraje tři zápasy, to znamená Žilinu, Senicu a Trenčín a po sezóně si sedne s majitelem a budou hledat řešení tak, aby vlastně mohl odejít. Tohle byla debata, s kterou my jsme skončili. Druhý den mi volá pan Bohor a informuje mě, že u pana Valoviče vlastně sedí jeho manažer, který nevím, odkud přivítl, ale kde se tady objevil a dost arrogantním způsobem si vlastně vyžadovali okamžitý ukončení smlouvy. Samozřejmě on teda měl představu ještě, že teda tady laskavě dohraje ty tři zápasy, ale potom teda odejde za podmínky, které byly pro klub neakceptovatelné, takže v podstatě on to vyhrotil do pozice, ze které už nebyl cesta zpět, nicméně dohoda stejně byla taková, že druhý den přijde, přiřadí se vlastně do tréninkového procesu B mužstva a bude tady pokračovat do konce sezóny a bude se hledat řešení, na Češ on odjel a pak tady díky panu Jolovičovi se za něho získali prostředky, které v podstatě se získaly, ale říkám, od začátku to bylo Koreho, to ještě tam někde padlo, že on mě skrytě obvinil z rasismu, tak já bych na to jenom se ještě k tomu vrátil, že já, když si to otočím potom zpětně, když jsem Kora jednou střídal, tak on mi v podstatě nepodal ruku, takže já bych mohl napsat to stejný, Kora je rasista, nepodal mi ruku. Tohle bych ani neřešil. A říkám, ta věc byla nezvratná, postaví do toho, já jsem nelituju toho, že tu Koro není, z pozice toho, že to je kvalitní fotbalista. Na druhou stranu my jsme se rozhodli jít do té pozice, že chceme, aby kabina byla zdravá, čitelná, aby tam nebyly prostě primarony, aby se hráči chovali k sobě kolegiálně a ne, aby sem chodili borci, kteří se přijde jako žoldáci, odehrou si tady tři měsíce, nebo půl roku nebo rok, v podstatě mají to jenom jako přestupní stanice a zase vyzejí, takže z pozice tohle, říkám, je škoda pro nás, že takový hráč, takový má individuální schopnosti, a tu nedohrál sezónu, ale dal to cesta, kterou si vybral, ona, my jsme ji uvedli. Ještě směrem se spýtať, Kopůnek, jako to bylo s ním teda, prebylo něco v médiách, že dostal ponuku, že byl kontaktovaný, přece jen citlivá téma, jako to vnímáte vy, to je rozhodnutí, že přestup do toho Slovana? Tak já řeknu tak, že u Kamila to bylo, že on tady s námi trénoval někdy v augustu, bavili jsme se i o možnosti další spolupráce, ale ke mně se informace, že Kamil Kopůnek v Bari končí, dostala den před podpisem smlouvy ve Slovanu Bratislava, takže já nevím, předpokládám to, že to měl Kamil s panem Bajzem domluvený už vlastně měsíc dopředu a nebylo v podstatě on Trnavu jako takovou, když by to řekl ještě jinak, když tady s náma trénoval v augustu, mohl se na mě nakontaktovat třeba tak, jak se nakontaktoval Míra Gašparík nebo Míšel Gašparík nebo Lubo Kamenár a mohl projevit zájem hrát za Trnavu, ale v podstatě tím proudem to nešlo, šlo to pravděpodobně dohodu mezi ním a panem Majzem. Taky mohli jsme to objevit. Ještě možná pan Valoviš, už jste to načrtli, to možno ještě čerstvé, že zomrel pan Kuna, jsou nějaký kandidáti na to funkci prezidenta klubu? Víte čo, tak to by som povedal k tomu veľmi, veľmi jednoducho, že Spartak je akciová spoločnosť, ktorá má svoje predstavenstvo a predstavenstvo je kontrolované dozornou radou v rámci štandardných právnych noriem. A čo sa týka
pána Kunu, tak on bol dlhodobo chorý. Samozrejme tým, že bol ikonou trnavského futbalu a tým, že tá moja spolupráca s ním bola ozaj nadštandardná. My sme sedeli v jednej kancelárii spolu 3 roky. My sme nemali oddelené kancelárie a spolu sme všetky veci konzultovali. A tým, že keď ochorel, tak ešte aj podpisoval veci, ktoré mu osobne niesol pán Adamec mladší, alebo ja, alebo pán Černý. Čiže bol stále v dianí a myslím, že mu to aj pomáhalo v tej chorobe, teda, že vždy ho to tak nejak naštartovalo, sa zaujímalo dianie v klube. Čiže nebol nejaký, my sme aj nepočítali, že tak náhle teraz sa to zomelie, že prvé ho teraz zomreli, keď mal ťažkú chorobu. No a čo sa týka nejakého nástupcu, pozrite sa, o to kompetencie majú vždy majiteľi, alebo klub, je to síce akciová spoločnosť, ale sú tam akcionári a majiteľi a klubu musia rozhodnúť, ako sa bude ďalej uberať. Čiže zatiaľ táto otázka je skôr na majiteľov, ale myslím si, že je to vidieť aj z toho, že sa súpisky porobili, vlastne celá príprava bola zabezpečená, že ten chod klubu nie je ohrozený, my fungujeme v podstate ďalej stále. Samozrejme, že táto otázka sa bude riešiť, ale je to na majiteľov klubu, ako sa rozhodnú a kedy sa rozhodnú. Čiže to nie je otázka na mňa ako člena predstavenstva alebo generálneho manažera. Chodí sa pravidelne pán Pete, ktorý je člen predstavenstva. Dnes sa tu ukázal aj pán Trokan. S pánom Gulašom som v dennom kontakte ako člen predstavenstva. S majiteľmi každý deň takisto, čiže ten klub vlastne beží ďalej, ako bežal doteraz, len s tým, že samozrejme, na ten post prezidenta musia majiteľe povedať nejaký typ. Asi tak. Ďakujem pekne. Sú ešte nejaké otázky? Ak nie, aby som ukončil túto oficiálnu časť. Samozrejme, nech sa páči individuálne rozhovory. Tréneri, hráči, funkcionári ešte tu zostanú chvíľku s vami a samozrejme pozývam vás aj na malé občerstvenie. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne a díky, aký sa prečo. Ďakujem.